Ahojte, ahojte. Vraciame sa do tej vstupnej oblasti temných hlbočín, ale len preto, aby sme odtiaľ vypadli. Pretože, ak si dobre spomínam, koľkátého je, tak už sa nám oplatí vrátiť do trónnej miestnosti riešiť ďalšie problémy. Takže vyrazíme na cestu. Samozrejme najkratšou cestou. No, tu by sme už mali ísť rýchlejšie. A sme v Tuskdale. Bez nejakých väčších príhod. Všetci sme v podstate unavení až na Harima a Lindsay. Prečo sú zrovna tí takí odolní, to by som rád vedel. No a ideme priamo do trónnej miestnosti. No, tired teda sme. Ale poďme pozrieť, čo sa podialo doma za tú dobu, čo sme neboli doma. Toto je to oznámenie o otvorení druhej štvorice poschodí, ktoré sme si museli prečítať, ak sme chceli pokračovať, tak až teraz sa nám zaradí medzi vybavené. Á, tak to sa mu podarilo, výborne, to sme radi. Dobre, no a ako sme na tom teraz? Je voľný harim. Tu máme 9 dní, 9 dní, 12 dní, 19 dní. A voľného harima. Aha, a ešte máme 15 dní obsadenú. Obsadenú Octaviu. Dobre, inak povedané. Aha. Takže minimálne 9 dní by sme mali niekde zabiť. No. Poďme teda povýšiť Divine, kde potrebujeme Harima. A zatiaľ nám uplynú niektoré z tých rozrobených prác. Výborne. No, som zvedavý, s akým úspechom alebo neúspechom sa stretneme inde. Ó, to je výborné. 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 Tak teraz sme celkom pochodili. Fajn. Zostávajú nám tri povyšovacie eventy, ale hlavne musíme pozrieť, že či nemáme nejaké problémy, ktoré musíme riešiť. No, máme tu minimálne 3 veci, ktoré potrebujeme vyriešiť. Dobre, zjavne potrebujeme ísť opäť do trónnej sály, takže poďme na to. Som zvedavý, kto príde prvý. Cassil Aldori. Konečne dobrá správa. Moja výsosť, Megar Varn, vládca Varnhodu, posiela pomoc. Spolu s darčekmi prichádza posol s listom pre teba. Nech sa páči. Takže dostali sme paličku modlitby a dobrej nádeje. To si pozrieme potom, čo to je. A máme tu list od Megara Varna. Veľa vážený baron Selurin. To som ja, tvoj dobrý sused Megar Varn, vládca Varnhodu. No, zlá správa je, že naše krajiny boli prepadnuté krvilačnými monštrami. Práve dorazila ku mne.
Čiže chcel by pomôcť, ale nemôže pomôcť vojenský, pretože všetci jeho bojovníci sú zamestnaní ochranou ciest vo Varnhorde, pretože tam preniká príliš veľa banditov z Dunsvardu, ale posiela mi teda dárečky a dúfa, že budú dobre slúžiť v týchto drsných dňoch. Myslím, že na mojom mieste by si urobil to isté a neopúšťal Varnhold bez asistencie. Čiže pomáha zadarmo, nič za to nechce. A myslí si, že by sme mali držať spolu. Pretože ak padne jeden, ostatní budú nasledovať. No, dobre. A prichádza kto? Storyteller. Takže ako kurátor sleduje, že úroveň vzdelania na našom panstve alebo tam v našom vidištátiku je príšerná. Veľa občanov nevie čítať a neposielajú svoje deti študovať, ale robiť odsvitu do mraku a musíme im niečo spraviť. Čiže mal by som nariadiť otvorenie dedinských škôl. No dobre, takže rob ako chceš. Čiže v tú ranu máme. Len nemáme teda už toľko prachov, ako sme mali ešte pred pár sekundami. Čisto z toho dôvodu, že teda aj tak sme veľa nemali. No čo, príde niekto? Nepríde, dobre. V podstate teraz ma zaujíma, koľko máme build pointov. O, tak to pomohlo trošku. Toto v podstate tiež pomohlo. No. A teraz by sme mali riešiť. Aha. Zajtra máme voľnú aj Octaviu. No ale s čím vieme hneď pomôcť, tým by sme mali. Takže toto je opportunity a máme voľného jubilosta. Toto je tiež opportunity a Kristiana by to chcelo a toto by chcelo Storytellera alebo zase jubilosta. Dobre. Vieme anektovať, áno, Silverstep, ale to by som ešte počkal, kým by som zadal prácu všetkým a koho môžeme povýšiť. Môžeme povýšiť aj ekonómiu, to je vždy prioritné. Dobre, takže ako sme na tom? 56 build pointov. Asi by sme mali najprv rozdať úlohy. No, radšej by som trošku pridal. Toto sa blíži, myslím, k poslednej možnosti. Takže takto. A tiež by som trošku pridal. A toto. Dobre, musíme počkať na tohoto pána. Alebo moment, čo keby sme to urobili tak, že... A to je dobre. Myslím. Budeme anektovať. A aby sme mohli anektovať, potrebujeme 375 build pointov. To sa nedá len tak ľahko ušetriť, takže musíme to spraviť tým spôsobom, že si ich proste kúpime.
A ďalšia vec, ktorú tu máme, je, že by sme mohli preskúmať nejaké to prekliatie. Lenže na to budú treba tiež nejaké build pointy. Že toto chce 125, tak ešte ďalších 125 build pointov by sme mali vyrátať. A priradiť tú úlohu Harimovi. Zostáva dúfať, že nič zlé sa nestane. Necháme uplynúť deň. No, tak to je fajn. Môžeme budovať nemocnice. A teraz by sme mohli skúsiť anektovať Silver Step. Fajn. A prv ako postavíme dedinu, skontrolujeme si eventy, ako dopadli. Super, 3 triumfy. Fajn. Takže ďalším krokom by mohlo byť postavenie nejakého toho čo tu máme za problém? Tento problém, že no, toto je trošku triky, že môžeme aj tu mať posádku. Ja by som možno tú posádku hodil priamo sem. Aj keď ťažko povedať, lebo zvyšok Silver Stepu zjavene nie je veľmi schodný. No, môžeme to... A aj sem by sme mohli koniec koncov skúsiť. Ono je to tak, že najlepšie je mať tak deň cestu medzi jednotlivými tými stanoviskami, ale čo nie je, môže byť. Dobre, Silvershire je pekné meno. Postavíme. Dobre, myslím, že momentálne nemusíme nič. Aj keď free škola by sa hodila, ale zase nie všade. Dobre, musíme uvažovať tým smerom, že pravdepodobne tam budeme musieť stavať nejaké veci podľa toho, že ako nám tam i remeselníci zavelia. Takže to by sme mali. A mali by sme sa vrátiť na Open a Hospital. Čiže to už si môžeme dovoliť. Vrátiť sa k eventom a riešiť problémy. Takže D-Fire to vyzerá byť problém. Takže samozrejme môžeme z týchto dvoch vybrať Rusty Docks. Tak to je jasné. A slušná šanca uspieť.
Atreus Masterpiece. Fine Storyteller. A tiež slušná šanca. No a toto musí niekto... Chcem povýšiť ekonómiu, to znamená, že môžem kľudne dať Octaviu. Ale musím jej pridať nejaký ten bodík. Alebo aj dva, aby mala šancu. Dobre. No. A mali by sme vyraziť do toho Silverstepu, prejsť všetky zdroje, ktoré v Silverstepe sú, aj keď, ak si dobre pamätám, veľa ich tam zrovna nie je. A patrične ich využiť. No a potom budeme pokračovať ďalším povýšením. Dobre. Takže vraciame sa do trónnej sály, lebo už tu nič také dôležité nie je. Aha, prichádza Boken. No ďakujeme, Boken. Ahoj. Možno ešte niekto príde. Aha. Dragon. Dragon sa poklonil po pás a ceremoniálne ma oslovil. Zdravím, tvoja vítosť. Výsosť, ako hovorí tradícia, ak je dobrý vládca patronom majstra, majster mu za to adekvátne odpláca. Prišiel som si uctiť túto tradíciu. A takže nejaká tá oportunistická trpasličia sekera. Ak ťa môj darček potešil, poprosím ťa o láskavé odplatenie zaň. Bol som okradnutý, nejakí zlodeji sa vlámali do mojej dielne a ukradli brnenie Onslaught bez toho, aby som mal šancu ho dokončiť. A ľudia hovoria, že títo zlodeji sa zhromažďujú okolo Trňovej rieky blízko Brodu. Takže chce, aby som sa potom pozrel. Ďakujem ti. No a to by mohlo byť aj všetko. Aha. Mim Wobblegander. Tu si. Chcela som ťa vidieť osobne už dlho. Hovorí o tebe celý Brevoj. Volám sa Mim Wobblegander. A som najväčšou zlatničkou v Restove a som k tvojim službám. Som rada, že ťa stretávam. Je tu veľmi pekne, výhľad na jazero, obklopené obrázkovo krásnymi zelenými lesmi. Je to inšpirácia pre dizajn peknej brošne. Mám zafír, ale žiadne ďalšie zelené kamene. A nemám žiadny nápad, kto by mi s tým mohol pomôcť. Som obklopená jednoduchými ľuďmi, ktorí nevedia nič o takých delikátnych otázkach. No, až na teba. Čo robí najväčšia zlatnička Restova v tejto riti sveta? Hľadám uznanie a inšpiráciu.
nie každý v Restove vie, ako nespravodlivý osud rozdeľujú svoje dary medzi mňa a moju konkurenciu. Ja mám talent, ako môžeš vidieť, no moc toho nevidím, baba si verí, a oni všetku slávu a rešpekt. Ale rada by som s tou situáciou niečo spravila. A okrem toho, bola som smrteľne unavená z restovského prachu a sivosti. A tie výhľady odtiaľto do Torsdale Leveny sú úplne perfektné. Pozri na tie kopce, aká mysteriózna sila v ich jednoduchej hrdosti. A prečo by som ti mal pomôcť s takou hovadinou? No, ak budem mať správne miesto na prácu, tak rada zostanem a využijem zvláštnu inšpiráciu, ktorú mi dáva táto krajina, a vyjadrím ti vďačnosť patričnými darčekmi, ktoré sa budú hodiť k tvojmu statusu a budú reprezentovať moje majstrovstvo. No, dobre, tak s tým pomôžem. Dobre, vyzerá to, že máme nejakú tú misiu. Čiže jednak máme nájsť brnenie pre Dragna a potom by sme sa ešte mali postarať. Aha, tu sa niečo splnilo. Áno, čiže pre mým by sme mali zohnať smaragd. Dobre. Takže poďme na to. Toto je vlastne o pokračovaní v temných hlbočinách. Dobre. Takže ja si myslím, že v tomto okamihu ešte asi nebudem môcť budovať pre premím nejaký ten shop. Či? Ono to má väčšinou priamo meno, tak nie, budem tam musieť priamo ísť. To je fajn, takže dve veci nás čakajú. Prvá z tých vecí je ísť do Thornfordu, pohľadať brnenie pre Dragna a potom ísť do Silverstepu, zabrať všetky zdroje. No a zakiaľ sa to podeje, to musíme vybaviť prvé, ako vždy, keď nejaký remeselník niečo chce, tak väčšinou je to celkom slušná priorita. A keď sa vrátime z tohoto výletu, tak budeme pokračovať v ďalších upgradoch. No a prv ako vyrazíme, mali by sme sa ešte na to asi vyspať. A k tomu si ako obvykle zavoláme Octaviu. Vyspíme sa. A ešte jednu vec sme zabudli. Popredať storytellerovi veci. Aj keď neviem, či máme niečo, ale
Aha. Takže 5 kusov k niečoho, čo tu máme. To bude pravdepodobne tam v tom našom bludisku. Áno, takže vlastne na predaj sme nemali nič, máme len také tie, ako by som to povedal, všeobecne využiteľné výrobky. Na predaj nebolo nič, ale máme tieto. Aha, toto. To je od dverí Travelera. Polen Magus, to už je ďalší. No dobre. No a prvkým sa pustíme do ďalšieho putovania, tak by sme ešte mohli predať. Zvyšné predmety, aj keď tých vlastne až tak veľa nemáme. All according to plan. No, môžeme ísť aj sem. Tak všeličo má. Aha, Scroll of Displacement. To by som si vedel predstaviť. V prípade niektorých len. To je to, že so zvitkou sa vie učiť z mojich ľudí iba Octavia, takže to je trošku problém. Ale tak je tu všeličo, to je pekné. Ale došli sme predávať v prvom rade. Vyzerá to, že zatiaľ je to všetko. Angel Fists, Mighty Fists, aha. Dobre, takže nič moc, ale aspoň sme si urobili predstavu, čo má na sklade. No a pomaly a neisto sa môžeme vydať na cestu. Aha, tu je Kundajo. No a opustíme mestečko. Vezmime teraz túto slečnu. Smer Thornford. Ok,
pri troche šťastia to bude bez akéhokoľvek ozbrojeného konfliktu. Výborne sme tam. To je strašne nízka cena za taký kus vybavenia. Je to trpasličej výroby a môj starý otec ho nosil. To ma vôbec nezaujíma, je to pokazené. Nedám ti ani o groš viac. Takže trpaslík čo si rýchlo zbalí do veľkého batoha, keď nás zbadá. Čo by ste chceli? Teda, ako by som vám mohol pomôcť? To si. Ja som Kergabas. Trpaslík Kergabas. Cudzinec na ceste do Andoranu. Súdiac podľa toho, aký má výraz na tvári, tak meno Kergabas znie sprosto ešte aj jemu. Ukáž mi, čo máš v batohu. Trpaslík zbledol. Poslal vás Dragon? Prosím vás, nezabíjajte ma. Ja som Kergan, jeho mladší brat. Čo vám povedal za story o mne? Že som mu niečo ukradol? No dobre, možno som. Ale začal to on. Za každým ma naháňal, preháňal a odôvodňoval to tým, že je starší. Urob to, nerob hento. Snažil sa udusiť môj talent. Lenže ja som od prírody dobrodruh. Láka ma dobrodružstvo. A on mi povedal, že moja vášeň nie je nič iné ako obyčajná zlodejina a výtržníctvo. Staň sa majstrom, povedal. Pracuj na sebe v rodinnej výhni. Mám dosť všetkých výhní. Viem, že je to zvyk, ale strašne sprostý. Ja chcem vidieť svet a dosiahnuť veľké veci. Neexistuje žiadne dobrodružstvo bez brnenia a bez meča. Tak som zobral brnenie starého otca, ktoré nemalo iné využitie, ako že naň sa dal prach ako na nejakú relikviu. Chcel som mať svoju šancu dosiahnuť slávu a chcel som, aby ešte poslúžil mojej rodine čestným spôsobom opäť. Akurát problém bol, že celá tá vec okolo hrdinstva nejako nefungovala. Musel som brnenie predať, aby som mal na jedlo. Prisahám, že som ho chcel kúpiť naspäť, akurát som potreboval viac času. Kým som zbieral svoje sily, dopočul som sa, že kde si sídlí kováč menom Dragon, ktorý dáva dokopy legendárne brnenie. Myslel som, že to je moja druhá šanca a viem, že som nekonal úplne správne, ale keby ma toľko nenaháňal, stal by som sa rešpektovaným dobrodruhom, cestovateľom po svete a bohatým mužom. Podviedol si brata, predal rodinnú pamiatku, nehanbíš sa trochu? Skúsim, čiže musím hodiť 11 a viac. Ak to nevyšlo, prečo by som mal byť zahanbený? Je to môj život. Nebudem celý život venovať tomu, aby som uspokojil brata. Sloboda pre mňa veľa znamená. A dnešné previnenie je založené na včerajších bratových činov. Dobre, dobre, nezaujíma ma to. Ja len potrebujem to brnenie, tak mi ho daj. Dobre. No dobre, tak tu ho máš, len mi nenalož. Čo s ním ideš robiť? No ja viem, čo by sme urobili. Nepoviem tvojmu bratovi, že si ho ukradol ty. No moment, prečo by som ho vyhadzoval? A dobre, tak nepoviem. Inak je to tak, že vlastne
ak ho šikanoval, tak by som ho nechal ísť. Možno ani nie takto drasticky. No, to som zvedavý. Čau. Dobre, čiže brnenie máme. Možno by sme sa tu mohli niekde vychrápať. Ráda, takže samozrejme, že polovník tuná. Takto, to ja viem, taký haggis, to bude túto pretrpoša. A myslím, že by sme mohli ísť na to. You said we'd get out and live, and you were right. We got out, and we're living. Tak, to bolo dosť dobré. Je tu tá stará žena v meste. A nemôžem ju vystáť. Chodí okolo všade s veľkým psiskom, ktorý často šteká alebo vyzie. A majiteľka sa nestará. Hovorí, že jej obľúda sa hrá. A už si sa sťažovala. Môžeš na to rovno zabudnúť. Čo? Prečo? Ja som tu jej beštiu spálil, zostala z nej len hromádka popola. A potom som ju donútil zlízať ten popol z dlažobných kameňov. Ojojojojoj. Prečo si to urobil? Čo? Ja som sa jej nedotkol, len toho jej psiska. Hovorila si, ako si unavená z tej starej baby, tak som ťa chcel potešiť. Happy? Šťastná? To myslíš vážne? Takže patrične vytočená. Chcel som po teba, si urobil niečo také? Alebo naopak, nehovorila som ti stokrát, aby si nerobil také veci? Ale ty si zjavne nepočúval. Tak, tak. No, Rek, rozmýšľaj trošku. Nasral si ju. To je spôsob, akým jednáš s niekým, koho miluješ? Čo som mal robiť? Tak som ju vystrašil, aby už viac neobťažovala ľudí. A ďalší raz som odohnal týpka, ktorý ju obťažoval. A dal som jej teplú kapucňu a ona stále nie je spokojná. Rek, ona sa so mnou nevybavovala a keby aj, tak by som si to vybavila sama. Akurát sa ma pýtala na cestu. Aha, nie, on. Čiže to bol niekto druhý. Aj pardon, to som asi zle preložil. Takže údajne ju niekto obťažoval a ukazuje sa, že ten, čo ju obťažoval, sa jej len pýtal na cestu a Rek ho nezahnal, ale ho zapichol. A kvôli tej kapucni, ktorú jej dal, teda zrejme Octavii,
zabil nevinného cestovateľa a dvoch jeho spoločníkov. A to potom, čo som ti hovoril, aby sa ich nedotýkal. Aha, tak Craig je pekné hovado. No aj tak keby mu vraj dali tú kapucnú dobrovoľne, tak by sa ich nedotkol. A ešte sa čuduje, že sa bránili. Výborne. Výborne. No a podarilo sa mi ich posekať. To je dobré. To sme chceli. No a teraz by sme mohli vyraziť na ďalšiu cestu k Dragnovi. To bude tak na deň, tipujem, lebo to je dosť ďaleko. Aha, tu máme nejaké novinky. Mystické kruhy, čiže len on to môže riešiť a je to problém. Sakra. No jedine, že by prestal riešiť to prekliatie. To je zlé. Ale problémy treba riešiť, to je pravda. Tak aspoň takto. To ma neteší. To ma vôbec neteší. Čiže teraz ideme sem. Ajaj, no uvidíme. Môžeme sa zneviditeľniť. Aha, tu je niečo. To tu bol len jeden? Let's finish them quick. Nejaké zvitky, to je fajn. Tak, pokračujeme. A únava stúpa. Dobre, najprv takto, že čo tu máme, lebo to vyzerá, že zas sa niečo zmenilo. Aha. Že do prvého desna. To je nebezpečné a potreboval by som naozaj toho storytellera. No namiesto toho True Masterpiece-u to ešte chce veľmi veľa dní. Thank you.
Tak, aspoň takto. Tak, dobre, dve opportunity sme museli zrušiť. Ale sme aspoň bezpečnejší o niečo. Problémy treba vždy riešiť, skrátka. Takže poďme do dediny. My strength betrays me. No a tu máme Dragna. Kto si myslíš, že ťa okradol? Neviem. Zlodeji museli objaviť poklad v mojom obchode. No dobré, takže tu máš to brnenie. Ó, pekné. Dobre, takže ide ho dokončiť. A teraz poviem mu, že to bol Kergan. Kergan mi povedal, že ste sa k nemu nesprávali veľmi pekne. Dobre, to je trochu nefér. No, pekné. Dobre, to je váš problém a ja sa nebudem starať. Porozprávame sa neskôr. Dobre. Poďme sa pozrieť, ako sme na tom s bodmi. Čiže Ekun sa pomerne blíži k deviatke. A hlavne tu na pani kolegyňa má nejakých 3000 osmičke, čo bude teda celkom fajn. No a mohli by sme sa vyspať. Kontrolovať si úlohy a v podstate uvidíme, že čo ďalej. Ale vyzerá to tak, že áno, Onslaught máme vybavené. Dobre, takže už len tu na zelený kameň. Môžeme pokračovať v ceste. Otázka teraz znie, že kam. Takže mohli by sme ísť týmto smerom, zastaviť sa v Shambling Steps a preskúmať túto oblasť. A tým by sme vlastne aj zabili pár dní, ktoré treba na to, aby tu na niektorí naši Pappenheimskí, konkrétne tu na pán kapitán, dokončili svoje džuby. No, máme tu riečnú pannu, čo je problém, ktorý by sme mali riešiť. Tam by sme mohli dať aj Tristiana. To je pravda. Mene zákona. Aha, tam je možný iba Tristian. Tak ja by som ešte tie 3 dni počkal. Čiže toto by som ešte nechal. A začal by som v mene zákona. To bude chcieť 2 týždne.
2 týždne to by sa celkom pekne minulo aj na nejaký ďalší pokrok. Buď upgradenúť niečo, alebo anektovať niečo. A čo sa týka tých anexií, tak momentálne by sme mohli vlastne anektovať jedine severné močariská. A na to potrebujeme community mať na 3. Čiže potrebujeme povýšiť Octaviu. A je to podobná situácia, ako Camelands sa dali anektovať len s lojalitou na 3. A potom dosť dlhú dobu vlastne anektovať ani veľmi nebudeme, lebo ďalšia anexia je možná až po Varnhode. A ak sa dobre pamätám, tak anektovaný Varnhold je podmienka ku každej ďalšej anexii. Takže severné močariská by sme mali anektovať čo najskôr. Len čo uvoľníme Octaviu a povýšime. No a ešte sme zanedbali jednu vec. A to postaviť pre remeselníkov obchody. Lebo kým ich nemajú, tak vlastne nemajú kde pracovať a nemôžeme z nich tak povediac ťažiť. Takže ja by som to urobil asi nejako tak, že by som postavil Nazrielin a Varaskov obchod. Jedna vec, ktorá sa mi na tejto hre až tak nepáči, je, že v reálnom proste zobrazení, keď vojdete do tej dediny alebo toho mesta, tak nevidíte po tom budovaní žiadne zmeny. Inak by to bolo fajn, no. Takže tu nás sme vlastne postavili alebo začali stavať 2 budovy. Minimálne by to mohlo stačiť na to, aby s nami hovorili, teda aby sa zmenili ich dialogové voľby. A nie som si celkom istý, či v tomto môžeme stavať pre Mím jej budovu, lebo už aj Mím sa nám ozvala. Ale vyzerá to, že máme smolu, takže zjavne nie. A nebudeme míňať zatiaľ viac peňazí. Takže necháme to tak, ako to je. Čo tu ešte máme? No o 3 dní tú riečnú pannu. Čiže jediný, kto momentálne nič nerobí, je Jubilost. No toto je drahé na to, aby sme s tým začali, ale ako mohol by. Dobre. Takže toto by sme mali. Poďme pokračovať v cestovaní. Čiže minimálne, kým prídeme do Shambling Steps, tak by sme mali mať nazbierané. Mali by sme mať tak rozostavené tie shopy, aby s nami Varask aj Nazriel hovorili. Pôjdeme. Varask. Vaša výsosť. Rozhodli ste sa ísť pozrieť, ako sa má starý Varask? Celkom dobre som sa tu usadil a vyrábam brnenia a zbrane pre každého, kto prinesie nejakú tú mincu. Hoci treba povedať, že bojovníci v týchto krajinách sú slabí. Niektorí ani neudvihnú normálnu sekeru. Nemohli by držať ani sviečku mojim synom. Môj najstarší syn bol naozaj silný. Mohol zasiahnuť obra kladivom tak, že ten by nechal na mieste nielen topánky, ale aj zuby. Ale je po nich. Po synovi aj po jeho kladive. Moja rodina vlastnila toto kladivo 12 generácií. Je to rodinná pamiatka, povedal by si.
Želal by som si, aby som ju mohol nejako opraviť, ale ako a pre koho? Povedz mi niečo o sebe. Čo by som ti mal povedať? Nič ma nenapadá, pýtaj sa. Ako zomrela tvoja rodina? Odišiel som z domu a odcestoval som ku kmeňu, ktorý si odo mňa objednal zbrane. Keď som sa vracal späť k domu, bol som prepadnutý. Skrývali sa na mojom vlastnom pozemku. Ani neviem, ako som prežil, ale zbadal som mŕtve tela mojej ženy a detí na vlastné oči. Mal som 4 deti. Všetci boli dospelí a ozbrojení. 3 céry tiež. A aj tie vedeli, ako bojovať. Aha, čiže mal 4 synov a 3 céry, tak. Ó, dobrý, výkonný chalan. Nepriateľov prichádzalo stále viac. Predpokladal som, že nás nejako vystopovali a chceli nás prekvapiť. A myslím, že som mal šťastie, pretože ma nezabili spolu s ostatnými. Premohol som ich a stratil som sa v lesoch. Kráčal som dlhý čas mimo ciest a napokon som skončil tu. No a zvyšok už vieš. Ale počul som, že bohovia nedopriali dlhý život tým banditom, vraj sú všetci mŕtvi. Iba ich šéf stále dýcha. Bosorka bez prsta? Zaujímavé. A odkiaľ vlastne si? Narodil som sa v Belkezene a musel som odísť ešte keď som bol decko. Dostal som sa do bitky s niekým a zasiahol som na miesto neho náčelníkovho syna. A ten umrel. Tak som musel utiecť tak ďaleko, ako sa len dalo, aby som prežil. Takže som skončil napokon v Lastwall-e, príšerné miesto. Každý, kto má orkský pôvod, tam proste nezapadne. Čo je v podstate fér, pretože orkovia zabili veľa z nich. Usadil som sa tam, začal som rozvíjať svoj biznis a rodinu. Tak. Povedz mi o svojich výrobkoch. Dokopy nič, niečo povedať. Barbary si myslia, že všetky dobré veci musia byť odolné, ťažké a veľké. Pretože krehké veci neznesú ich silu. Navyše malé a ľahké veci sa ľahko stratia v boji. No jasne. Kováč by mal byť ako jeho brnenie. Odolný a silný a trpezlivý. Lenže barbary to posledné ako si nemajú. Preto dobrý majster je taký hodnotný. OK, porozprávame sa neskôr. Čau. No. All according to plan. Ešte nazriel. Tá by mala byť tu. Tu. Ťažko obrnená nazriel, na mňa podozrievavo pozerá. A takže. Chcem o tebe niečo vedieť, povedz mi o sebe. Definujú ma moje zbrane. Priťahovali ma už keď som bola decko. Mám doma okolo 300 rôznych zbraní, každá z nich je výnimočná. A chcela som byť profesionálny kováč, tak som sa učila u najlepších majstrov v Kionine. Ale potom moji kolegovia a ja, my sme sa mierne rozišli. Niekoľko týpkov spochybňovalo moje umenie. Tak som cítila, že tohoto sa strasiem, len ako pustím Kionin.
Prisahala som, že dokážem, že som lepšie ako oni. Dvaja z nich zaplatili za to spochybňovanie, ešte keď som bola doma. Nevydržali konkurenciu a zbankrotovali. A tam sa odoberie všetka moja konkurencia. No, že by bola skromná, nedá sa povedať. Povedz mi niečo o svojich výrobkoch. A takže ich v podstate považuje za umenie. Ja počúvam zbrane. Hovorím k ním. A roznecujem ich vášeň pre krv a násilie. Čím vznikajú vlastne dvaja bojovníci na bojisku. Vojak a jeho meč. Dávam pozor na detaily. No pekne, dobre. Povedz mi o svojich učňoch. Prečo by sme sa o nich mali starať? Ale aj tak na tom nezáleží. Najímam učňov na jednoduché úlohy. Podpisujú moje zmluvy. Poslúchajú ma a preberajú plnú zodpovednosť za akékoľvek zranenie, ktoré utrpia počas služby. Sertain je kováč a Detail testuje dokončené zbrane a stará sa o ďalšie veci. OK. Čau. Takže veľa sme sa nedozvedeli, ale mohli by sme sa v podstate vyspať. Keď už sme tu. Ó, búrka. Mizníme. To je inak sranda. No a teraz by sme mali ísť pozrieť týmto smerom, že ja by som rád išiel aspoň do Bald Stones a poprepájal tieto veci. Takže poďme pomaly. Moment. Ale 2 dní, fajn. Takže ideme ďalej. A máme čo zabrať, čo to bude? Kultúra. Á, takže nejaká nymfa, ktorá inšpiruje umelcov a básnikov. Dobre. Takže sme povýšili kultúru. Môžeme ísť ďalej. Teraz by som to takto premostil nejako. Zatiaľ dobre. Á, drahokami. OK. No, myslím, že môžeme ísť dolu. Čiže toto síce nie je prepojené, a je, len... Hej, dobre. I need to catch my breath. Uha, a to nejako prežijeme snáď. Lebo Bald Stones. Tam sme teda ešte neboli. Stále prší, to je zle.
in due time. Teda tomu hovorím, že iná búrka. Á, dobre, skončila. No, musíme sa pozakrádať, lebo toto je... Nazvime to, že neznáma lokácia a môže tu byť nejaké prekvápko. To je to, nepriateľ. Torpor, veľká nočná mora a vyzerá byť, že má ohnivú odolnosť, tak by sa zišiel niekto vodný. I'll scout ahead. Dobre. No a mohli by sme si dať ochranu pred ohňom, ak máme. Ona Adayana. Odolať ohňu. Dobre. No a teraz... by som mohol požehnať. Mohli by sme si začať. Takže... Rek... Ready and willing. OK. Takto. Patience. Možno. Takto. Ja by som samozrejme mal použiť toto. No a tu nás samozrejme... Taste my fury. Who will prevail? Yes. Yes. Suffer, I endure. No, už mu veľa nezostáva. Celku sme to zvládli, len teda... Zvieratka asi budú trošku opotrebované, jasne, a oni. Rek, inak zvyšok personálu je v pohode. Takže... Magrifio, Turinos. Magrifio, Turinos. Magrifio, Turinos. Okej, okay, aspoň takto. A reckoning is at hand. Má, jasne. Skorne. No a teraz to prehľadáme. Aha, tu je dačo, takže... Tak to je fajn.
A mimochodom, čo potom to zostalo? Aha, takto. Nie je také zaujímavé. Tu sme ešte neboli. A tu dačo máme. Fajn. No, otázka znie, či sme schopní sa tu utáboriť. Sme. Takže takto nejako. A to vyskúšame. Toto by malo urobiť dobré Ekunovi. You blame the Technic League for what you have become? But a slaver's lash hurts only the body. It was you alone who mangled your soul. Sure. Well, you can go to hell with your philosophy. Some man of wisdom. You pissed away everything you had in life, and now you want to go around teaching others. Výborné. No a môžeme pokračovať v ceste. Tým, že pravdepodobne už budem môcť prifariť ďalšiu úlohu. Výborne, to sme radi, že sa mu zadarilo. To znamená, že A bude chcieť audienciu, ale hlavne je na tú riečnú pannu najlepším materiálom. Takže keď sa vrátime do mesta, bude tam mať čo robiť. To by sme aj mohli, ale už keď sme tu, tak by sme mohli dokončiť, nazvime to, že tento výlet. A tu nie je žiadne ďalšie prepojenie až toto. Dobre, Silver Step sme vlastne už zabrali, takže môžeme toto obsadiť. Čiže je to tábor riečnej stráže. Aha, až teraz. No a teraz by sme asi mali ísť sem. OK. V týchto oblastiach, keďže je to v kopcoch, tak ten pohyb je dosť pomalý. Úha. Toto je prepoužitý ten brod, čo sme už raz riešili. Poďme takto. Či niečo nejakou detekciou nevykúmame. Aha, čiže tu je brod.
Kto vie, čo tu bude? Jedovatá ona. Takže ochranu pred jedom by sme mali dať. No dobre, poďme na to takto. Šup. Yes, I'm still here. Šup a potom už nech ide ako chce. Toto možno ani nie, mali by sme niečo selektívnejšie použiť. Takto. Together we are unstoppable. No, tu na pán kolega tiež predtým, ako sa pustí do boja, mal by na seba niečo načarovať a hlavne... Niečo ako ohnivý lúč, takto. Rastlinky už obecne nemajú radi oheň. Tak to je jasné. No a tu na pani kolegyňa, ja si myslím, že toto je vcelku v pohode. Ale možno, že Electric Blast by jej urobil lepšie. A čo, to sa nedá? Len tak. Time for fun. No, vyzerá to, že to je dosť mohutná rastlinka. Left yourself open. Fajn, ja si myslím, že no ešte bude potrebovať nejakú údržbu, ale... Tu je niečo schované. Ó. Agile Short Sword a Padded Armor plus dvojka. To by bolo pre Octaviu, lebo to má malé percento zlyhania. Takže môžeme rovno pozrieť, že či sa to Octavii nehodí. Ona už také má. No dobre, a krátky meč? To je plus dvojkový, čo sme našli, takže by sme mohli... A navyše... navyše... Takto... Je tá výhoda, že enhancement je väčší. No, na druhej strane henten má zase elektrické poškodenie, takže čo je toto? Quarterstaff. Tak na miesto quarterstaff. Výborne. Výborne, čiže... To by sme mali. No a mohli by sme samozrejme doliečiť. A to nemá náhodou aj liečenie nejaké?
Nemá. Be on guard. Oh, sorry. Že s liečením sme teraz dosť na štíru, lebo... Magritium Turinos. A ako sme na tom teraz? Je v zelenom aspoň, tak fajn. Otázka znie, že či na druhý, do ďalšej lokácie prídeme v plnom zdraví, alebo skôr v plnom proste oddychnutý. Pretože, no však uvidíme. Jaskyňa v kopcoch. Okolie je zvláštne tiché, ako keby typický život v lese zanikol bez stopy. To bude zaujímavé. Oj, takže asi takto. They will not expect my strike. That is not far. Pavúky, to je zlé. Any fun to be had? What's the hold up? Yes. No fajn, len... A dobré. Takže máme tu určité poškodenie. I'll cut you. Consider cool it provoked. Thank you.
Magrizio Turinos. I won't let you down. No, mala by sa aspoň doliečiť. A ešte by si mohla doplniť. Tu je kopa všelijakých jedovatých humusov. Aj. I am prepared. No. Teraz to chce nejaké mocnejšie útočné kúzla. Dobre, čiže ona už môže dať ďalšiu silnú vec. Dobre. Ešte by mohla pridať. Len čo? No dobre. Oj, aha. Zatiaľ to vôbec nevyzerá zlé. No dobre, toto je celkom zaujímavé. Repent. Taste my fury. Die for me. This should do it. Výborne.
Viviki. I grant you death. In due time. Pozrieme mapu, či je tu ešte nejaký loot. Nie. Dobre, zvieratko sa má ako? No, relatívne horšie, ale však môžeme to urobiť klasicky. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Výborne. No a... na križovatku a tam sa znovu začneme zakrádať. A ja by som si mohol ešte aspoň Bark Skin načarovať. A keď už sme pri tom, tak aj Ekun by mohol použiť Bark Skin. To je také celkom dobré riešenie. Aj, aj. Enemy approaching. Dobre. To by mohlo byť. No tu na pán kolega by sa mal uchýliť k niečomu zásadnejšiemu. Ler. To asi ani nie. No, tu na pán kolega by tiež ešte mohol mať niečo účinnejšie, ale nemá. Your life ebbs low. Calculated risk. Okay. Že podľa mapy je loot až na druhom konci miestnosti. A jasne, je tu. No a tu na podľa mňa bude ešte nejaká strašná vec. Yes, I'm still here. Mali by sme konvertnúť nejaké nižšoúrovňové kúzlo. Magritium Turinos. To je dobré. Dobrý deal. A tu určite niečo ešte bude. A zase. Dobre, ona by mohla mať Pa, Ea, Riti. Dobre. Be victorious. Back, air,
search was not in vain. I did as you asked. Wow. Charizma plus 4, to je celkom slušné. A tu je niečo. A tu je tiež niečo. Čiže ruda. Dobre. Fajn, takže teraz potrebujeme... No. Teraz potrebujeme, aby nás doliečil. Aspoň takto. A tu si to môžeme zjavne skrátiť. Výborne. Takže podľa mapy tu už nič nie je. No a ešte by sme potrebovali restoration. A na to sú aj lektvary, len neviem, či máme. Less restoration je tu. Takže, poďme na to. Dobre. Outdoor adventures are good for skin and body shape, but they just ruin the hair. Len problém je, že zvieratko nemá restoration. Jedine, že by tu pán trpaslík mal veľkú restoration. A o tom momentálne docela pochybujem. Malú má... Veľkú nemá. Dobre, takže mal by som mu pozrieť do spellbooku, ako čo s tým. Že miesto tohoto by som dal ešte jednu, konvertovať sa to dá vždy. A mali by sme sa vybrať preč. All according to plan. No a po ceste sa už niekde vyspíme a doliečíme. Fajn, takže mohli by sme sa vrátiť sem a zobrať to po tejto strane. Aha, nejakú pozornosť si to pýta. A happy birthday a generál, dobre, to nie je nič dôležité. V princípe sa potrebujeme iba vrátiť domov. Tento pohyb po horách je veľmi nepríjemne pomalý. No a už musíme všetci utáboriť, myslím. To je v pohode. Akurát by som možno zmenil... Ona má čo rada, tuším... Rice and nut pudding. Zjavne nám tu niečo, nejaký dialog, ktorý mal byť čítaný, vypadol.
No dobre, to sa veľmi nepodarilo. A je ďalší deň a presne som uhádol, že to ona má rada. Ale nič nové, takže môžeme pokračovať v pohode. Domov. Iha. Zaujímavé. Kňazi Lamaštu. Baron Selurin. Poznaj strach. Tvoj čas prišiel. Čo ste zač? Veľká matka, predchodkyňa Monštier Lamaštu nás zavolala, aby sme ťa vystopovali a urobili s tebou to, čo si zaslúžiš. Vo svojej nadutosti si prekročil hranice a vyvolal si hnej patronky všetkého temného a pokriveného. Kňazi Lamaštu majú svoje vlastné metódy, ktoré nie sú známe jednoduchým smrteľníkom ako ty. Takže navždy budeš nosiť hanbu v očiach Lamaštu pre to, čo si urobil. Že chcú ma prekliať. Je zradná a nebezpečná Selurin. Rozmýšľaj dvakrát, čo urobíš s jej nasledovníkmi. No, milý zlatý. Inak toto je to, že ak chcem zaútočiť, tak musí to byť lawful good. Takže poďme na to takto. Tento. Samozrejme. Tento. Ona by mohla urobiť fintu fňa takto. Tak to bolo nepríjemné. Ale to už je lepšie. Tak, myslím, že keďže sa vraciame domov, tak je to v podstate jedno, v akom stave sme. A veľké skanera tiež povýšime až doma. Aha, to vyzerá ako to zhromaždisko, kde sme už raz boli. No a môžeme pokračovať domov. Tak. Akurát včas na Octaviu to už liezlo. Takže môžeme popredať a potom sa odobrať do trónnej sály, čo je také celkom vďačné miesto na ukončenie kapitoly.
a nejaký zhruba večer. Dobre, môžeme popredať Verdelovi všetko, čo sa dá. No toto sú špeci veci, tam nebudeme vymýšľať. Čo je toto? Á. Toto sú zase špeci veci. Tieto hroby, to je také zvláštne, že ono to má svoje výhody, len... Dobre, toto má vlastne, toto je len pre alchymistu, keď sa to tak vezme. No, toto je aspoň ľahké, nebudem s tým teraz vymýšľať. Oštep, to asi nikto nepoužíva, to mala vlastne Octavia. Čo je toto, aký luk? Á, jasne, tak to zatiaľ necháme. Zrkadielko, to by malo byť na predaj proste. Toto myslím, že tiež nikto iný nepotrebuje. Okrem Octavie zrovna. To je toto. Aha, jasne, to je nič. Zlatý prášok, dobre. Kľúče to občas od niečoho aj treba, aj keď väčšina z nich asi nie je nejaká zaujímavá. Zloblinia spol. No neviem, to sa môže zísť síce. Full plate klasický, tak to nepotrebujeme. Máme už oveľa lepšie veci. Dobre, no a tu sú ešte nejaké ďalšie jednoduché veci. A vyzerá to, že sme viac menej skončili. Áno. No nie je to také zlé zase. A môžeme pokračovať do trónnej sály. Á, Kesten? Kasil. Áno, takže... Kasil, pretože občas prehliadli alebo zmeškali nejaké záležitosti, čo sa týkali bezpečnosti, tak chce, aby som najal strážcu, áno, aby pomáhal generálovi. Dobre, jasne, v pohode. A mám rozhodnúť, že noví rekrúti do armády, že kde postavíme kasárne. Podľa Kasila to bude najlepšie niekde blízko hlavného mesta. A to preto, že tí mladí sú ešte príliš žhaví, takže nie sú vhodní do boja. Dobre, takže sú to tvoji vojaci, urob ako chceš. Dobre.
Artine, pateticky vyzerajúci elf, stojí predo mnou, má pokrčené šaty, poškriabanú tvár a napuchnutý nos, ako keby dostal do neho ranu. Pozerá okolo seba vystrašeným pohľadom a poklonil sa. Volám sa Sartain. Pani Nazriel mi chcela dať darček pre vašu výsosť, ale obávam sa, že tu bude nejaký problém. Pani Nazriel ťažko pracovala na špeciálnom darčeku pre teba, ale jeden z ďalších učňov, Detail, po tom, čo sa tej čepele dotkol, sa zbláznil. Zobral tú čepeľ a proste zdrhol. Teraz ho nevieme nájsť a prichádzam za tebou vlastne po tajomky, aby som ťa požiadal o pomoc. Možno ty alebo niekto z tvojich poradcov bude vedieť sa dostať hlbšie do tejto veci, pretože myslím, že moja pani by to radšej videla zabudnuté. Koniec koncov ten meč spôsobil, že Detail stratil rozum a bol určený pre teba. O akom darčeku to hovoríš? Neviem. Pani mi nedovolila ani sa ho dotknúť, ale hovorila Detailovi, aby to potom zobral k tebe. To si? Ja som Sartain, asistent a sluha pani Nazriel. Učím ma svojmu umeniu. Vždy som sa chcel stať kováčom zbraní, odkedy som bol decko. Môj otec bol tiež majster a jeho meče boli slávne, ale zbankrotoval, keď som bol príliš mladý na to, aby som sa od neho niečo naučil. On zmizol a nikdy ma nenaučil svojmu umeniu, ale pani mi dala ďalšiu šancu. Povedz mi o Nazriel. Som jej asistent, je to veľká čest, ona je génius a jej znalosti a zbrane nepoznajú hraníc. Aj keď je občas strašná, ja sa síce nesťažujem a som šťastný, že jej slúžim. Čo s tebou zle zaobchádza? Ale nie. Ona je úplne najlepší kováč zo všetkých, ktorých som kedy v živote stretol. Mám šťastie, že si ma vôbec všimla. Robí ma tak šťastným. Keby som nebol taký blbý a nešikovný, aby som mal preň väčšiu hodnotu. Ale budem sa snažiť, ako sa len dá. Dobre, uvidím, čo môžem spraviť. Takže zjavne máme problém s Nazriel. Áno, čiže mali by sme sa za ňou vybrať. Ja by som povedal, že len čo sa vyspíme. No a pozrieme, či tu nemáme niečo nové. Výborne. No, takže tu máme nejakých 5 dní, 8, 9 a tak ďalej. Ale hlavne by som rád videl... O, tak toho je veľa. Čiže stále máme raz, dva, tri, štyri, päť ľudí mimo. Čo môžeme povýšiť? Ekonómiu. Vlastne iba on je voľný. Čo keby sme mu dali urobiť niečo rozumné? Tieto bane by mohol, ale zase to dosť stojí, tak aspoň zatiaľ by som to mohol nechať plávať. Ale čo môžeme je... Warden. Tak tam mám svojho obľúbenca, ktorý síce... Nie je ideálny, ale je celkom slušný.
jest ten. Tak, toto jednoznacznie len on. Dobre. No, pred čímkoľvek ďalším by sme sa mohli vyspať. Potom povýšiť tieflingice a potom by sme sa asi vybrali ďalej. Tak, poďme spať. No a môžeme sa pustiť do povyšovania. Takže najprv v kanerách. Na 8. level. No. Najlepšie bude asi inteligenciu ako kľúčovú vlastnosť. Perception, persuasion a persuasion možno až takto, pretože tu mám určitý zámysel, ktorý spočíva v tom, že tu som vybral Dreadful Carnage, ak ty. Áno, tu. A tam je sranda, že ani netreba spĺňať všetky kritériá, tým, že je kinetik, tak to dostane proste. A preto to som potreboval persuasion check. Moment, čo to je? Že keď zabijem nepriateľa, demoralizujem ostatných nepriateľov okolo. Čiže ako náhle zabijem, urobím persuasion check a ak uspejem, tak demoralizujem všetkých nepriateľov 30 stôp naokolo ako voľnú akciu. Ale musia to vidieť, ako som toho dotyčného vykostil. Fajn, to je užitočné. Ďalej tu máme Galike. Tak, povedzme, že Constitution, aj keď tam je to dosť také... No. Čo by som jej dal? Určite Stealth. A... napríklad Persuasion. A teda tiež bude mať. Môžeme jej dať napríklad Aerial Evasion. Čiže to je využitie vetra na to, aby sa dostala dosahu plošných útokov. Dobre. No. Javne ešte nie je ďalší deň, ale mohol by som ísť ešte za storytellerom. Popredať mu korisť. Fajn, fajn. Á, áno, takže toto je. Mm-hmm.
Aha, to vyzerá, že nemám nič také zaujímavé. Koľko treba týchto? Tuším 12, mal by som to čeknúť. No ale v každom prípade by som to mohol dať do truhlice. Moment, a kde sú všetky tie prstene? Tu už začína nový? A toto je zaujímavé, že neidentifikovaný. Á, prsteň šťastia, tak to by sme mohli nejakým spôsobom podchytiť. Prsteň šťastia je dobrý pre viacerých zúčastnených. Taldanské veci. No. Dobre, ten prsten šťastia sa určite niekomu hodí. No, ja som síce plne pokrytý. Ona má napríklad aj túto trpaslíkovi. Čo je to? A? Dobre, trpaslík je použiteľný, si myslím. Teraz chodí s nami takmer stále. No a tuto pani slečna by mohla nosiť aj toto. OK. Waterstaff, to by sa ešte dalo predať. Ale pravdu povediac, mne sa momentálne už nechce veľmi obchodovať. Ešte jedna vec ma zaujíma. Ekuno zvieratko je vyliečené. Vyzerá. Takže tu sme na odchode na ďalšie dobrodružstvo. Čiže pôjdeme za Nazriel, čo je za problém s tou zbraňou, ktorú pripravovala. A potom už uvidíme, čo ďalej. Takže sa stretneme na budúce.